Ahojte, tu sme Kulišák a vítam vás u ďalšej epizódy z Far Cry 4. A my sme tam, kde to tak nejako všetko začalo, naspäť v Banapure, pretože prišiel som navštíviť tohto spievajúceho občana. On sa tu občas tak pospevuje a mne ten jeho úžasný, skvostný hlas chýbal. Ale ne, robím si srandu. Dneska ideme na misiu s Handrou, ktorá je tam niekde dole pri jazere. Tak som si povedal, že od Banapuru, ja už začal spievať, od Banapuru to bude úžasná krasojazda tu nás tým Rogalom. Takže, aby sme sa v každej epizóde stihli rozsekať do 5 minút, tak súvezeme Rogalo. Jo, poďme na to. Uiii. No dobre. Takže, bereme to priamo k tomu jazeru, ak sa nemýlim, v tom jazere sú aligátory a po okolí žijú nosorožce. Takže to je tuto bezpečná zóna. Nemáme sa čoho bať a inak tých nosorožcov, ak to nájdem, skúsim ich zabiť, lebo potrebujeme z nich nejakú tú kožu, nejaký ten pancierus na výrobu, neviem už ani čoho, ale viem, že sme to na niečo potrebovali. Tak, čo najnižšie, aby... Okej, žijeme, pohoda. Tak, môj súčasný arzenál sa nezmenil, máme tu osrdovačku na diaľku, máme tu robokopovku na blízko a pozdrav od Dona Salieriho. To je úžasná zbraň. Každopádne, čo sa deje tu? Ideme to očekovať, všetko tu. Oni tu majú vlastnú gyrokopteru, no to mám poser. I was too young, but I know his death broke the golden path. Things would be different now if he died fighting, but he didn't. He was murdered. Murdered? Whoa, wait, what happened? All I know is that he was killed in his house east of Banapur. It's still there. Maybe you could go there and find out more about him. Just be careful. That area belongs to Noah now. I have to go. Tá Handra je taká sympatickejšia než než Amita. Ty by bola staršia? No dobré. Zase kľud, hej. Tak, denník Mohana Gaila si vezmem. Tak, vy si tu robte svoje obetiny, či neviem čo tu všetko. Nejaké obetné beránky. A kde sú tí aligátory? Viem, že tu na tej onej som takedy videl, ešte keď som to hrával pred rokmi. Oni tu niekde sú, len my ich nevidíme. Tak, toto si vezmem. To sa bude hodiť. Každopádne, týmto sa vám sprístupnila misia pre Yogiho a Regiho. Takže, no dobré, ale to je kurevsky. Ideme tam fast travelom. Mohli sme tam doletieť, lebo ono je to na skalách. My už sme okolo toho domu leteli, ja som to aj povedal, že no, to je jedno. Tak sme tam mohli doletieť, ale je to zase cez polku južného Kiratu, čo zase bude trvať 1 500 000 hodín, takže toto predám, toto dokúpim, okej. Uhni sa ženská bláznivá. Tak, potrebujem auto, hoši. Á, vy tu máte ešte propagandu. No ako je to možné, však som tu už bol. To som nechcel. AJ. Čím hádžem oné? Mne to úplne vypadlo. Ty vole. A kolečko, aha, no veď za to. To bol taký menší výpadok pamäti, to si nevšimajte, občas sa to stáva. Hej, stoj. Tvoje auto musí byť zabavené, hen tam máš odstavené ďalšie. Ja viem, že by som si mohol zobrať to odstavené, ale toto je lepšie. Ježiš, to zas. Ok, padáme. Utekaj, AJ, utekaj. Wow. Zlatá stezka, pomoc. Jo, berte si ich do parády. Nice, teraz ja budem utekať, za mnou ide kráľovská armáda a za ňou zlatá stezka. To je fajn, ok. Tak, kadeľ sa tam leze do toho domu? Tu je nejaká cesta na to prispôsobená, ak sa správne, čo tam je zabité. Ak sa správne pamätá, jo, táto. Dokonca nám to pekne vyznačilo na mapu, no divejme sa, okej. Ďal toto sklo mi tu zavádza, to nechcem. Tak, a jedem. Pokiaľ to pôjde autom, tak si ho nechám, ale čo skoro budeme musieť, okej. To bol trošku vpád do stromu. Ale moment, sedel to, jo, toto už asi auto nevyťahne, alebo, ale hej, za pokus nič nedáme, poď, jo, to je len čo je J, tak, to je taká lesná cestička, ako stvorená pre auta, tak, teraz sedel to, paráda, tuto je to
bezpečné, nemôže sa mi nič stať a vôbec nemôžem spadnúť z tej skaly. No a že sa tu nedá ísť autom k tomu domu, divajte sa. Paráda. Poď. No a sme tu, super. To by sme mali. Tak, tu nám máme čo? To je Yugi alebo Reggie, jeden z nich, ja teraz neviem, oni sú také dvojčata, jednovaječné. Tak, fajn, poďme k ním, no. Počka, tam je ešte denník Mohana Gale a henta majú čestku, tak by sme mohli vylútiť, keď už tu sme. Čo si vezmem? A henta je ďalšia čestka. Safíry, aha. To si tiež vezmem, peňaženka je plná, ale dajte mi pokoj, koľko máme z toho? Jo, veď ešte 50 tisíc, to je dosť. Tak, a tu na niekde je denník Mohana Gale, nášho papa, nášho biologického papa, nie Pagana Mina, ale... No, to oni sú podobní, jeden horší ako druhý. Ops, pozor, ty vole. To som zrovna nechcel, ale okej, poďme na to, už na samotnú misiu. What, like flammable and inflammable? Oh shit. Oh. Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva. Om Nam Shiva, Om Nam Shiva. Welcome, my brother. You've come to a place of peace, where the demons of modern life cannot reach you. You are safe here. My friend, Om Nam Shiva, Om Nam Shiva, comes from afar, seeking answers. We can give him those answers. For a nominal fee. Right? Nothing in life is free. Yeah. I'm sensing... We are sensing. You want to know who we are? Right, I'm Yogi and this is Reggie. But you, stranger, you... You're the son of a legend. I see a world of danger and a mother with a blackened heart. Hey, AJ Gale! Welcome to Guru Ashram! What are you doing here? This is my parents' house. Why don't you guys get out? Oh, what? Why does he want us to get out? I don't know, ask him. You ask him. Hey, I'm right here. Oh, he's right here. Good for him, he knows where he is. Okay, welcome, come in. Yeah, after all, tu casse. We'll clean up. We'll be out momentarily. But first, let's have a little east pipe where we hash out the details. You're into this sort of thing, right? You know what, I think I'm okay. So what are you guys doing here anyway? AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right, she'd like to press the flesh, as it were. A little meet and greet. You being the meat. Well, we tried the carrot. Guess he wants the stick then. Hey! What the fuck? AJ Gale!
Some people believe you can make a difference here, Jay. This is the moment of truth. Look to your feet when you hit the arena. There'll be a blade hidden in the sand. If you do not survive, there's no hope for you or I. Йоги Арчи, две свиньи чела с другою, а шупну до арены. Каждопадне мусиме прожить. Тото е керапска арена, ту иде каждый проти каждому, су ту зверата, су ту людя, я не знаю, что всетко, а асу сам доле, окей, так то было рихле, узнавам. Dobro, budeme sa tváriť, že tento vpád sa nestal a dáme si to ešte raz, hej, a ja ich nechám, nech sa zmasakrujú navzájom a ja len zabijem tých posledných. Takže tak. No dobre. Tak, Ježiš Kriste, vlci po mne idú. Ide tu o to, že musíme prežiť, takže budeme potrebovať zbraň od nich. Tým pádom vezeme kalach a už tu máme nejakú priateľnú zbraň, OK. Nemáme ale do toho náboje. Plus minus 30, dobre. Ako po tom, čo som sa prebral prvý pohľad, čo AJ videl, boli ženské nahé, no to je jedno, ale kebyže nie sme hneď o pár sekúnd na to varenie, kde bojujeme o život, tak by to bolo celkom, dajme tomu, no to je radšej jedno. Druhé kolo, hej? No dobre. V tejto bráne je čo, že to ešte nevybehlo? Tá brána je otvorená, takže tam niečo je. Jo, vojaci nejaký, už ich vidím. Im to dáme takto pozdrav. Poď. Tak nejakých to tam ešte privrelo trošku. OK. Mohli by sme ostať trošku ako skrytí, kým nie sme odhalení. To dáva význam, že? Ty vole. OK. Obyčajný kalach, po tom všetkom, čo sme si už prešli za zbranie, tak sa vracame späť k mačete a kalachu a prežívania v aréne. Tak, odtiaľ to idú, tak im tam dáme pozdrav. To by sme mali. No máme druhého pyromana, tam jednu kudličku. Wow, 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 ten súd, pozor na ňo. Tak. Paráda. No, nejaký ten molotov hentam, aby to tu trošku prevzdušnilo. Druhý molotov sem, súd odpáliť, to by sme mali. Je to tu hrozne akčné, ja viem. Tak, počkaj, tu máme brokovnicu, aby som si rád. Wow. Ty vole, ja nemám ale medikity, takže kam tu lezeš? To by chcelo trošku takticky hrať, ja viem, a nie je proste nahulváta, ale to je moja obľúbená taktika. Tak, fajn. No dobre, ešte niekto tu je, že vraj. Počkať. Kde je ten pamrt? Tady. Hop. Štvrté kolo. Zatiaľ žijeme, čože pozitívne. Ježiši, Kriste, tu je tiger. Toto má poser... OK, nejde po mne. To je fajn. Takže... Au, wow. Wow, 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 wow. Z každej strany tu po mne niekto niečo kropí. To je celkom ako počkať. Nevybuchne ten súd, keď na ne hodím kudlu? Asi nie, že? Je tu ten tiger? Ja som ho... Jo, je tu. OK. Tiger dole. Paráda. Tieto farebné dymy, čo sú tam, tak to signalizuje zásoby, čiže nám tu ľudia z diváckej arény občas niečo hodia, nejaké náboje alebo podobné veci, takže to môžeme takto brať. A bola tam super puška, takže ja si ju vezmem, ak ma tento nezabije. A healne sa. Ešte som mal to medikit, ty krása, toto bolo hodne tesné. Počkaj, počkaj, čo som tu videl, kde je tá zbraň? To si vezmem. Čo to je obyčajný revolver, že? Ale namiesto brokovnice, alebo dáme namiesto kalacha. Nech máme jednu automatickú.
seberem tu na tú útočnú pušku. Ešte sme ju neskúšali, tak môžeme pozrieť sa na ňu. A hej, celkom ako dobre ide. Trošku odpáliť. Tak, tohto vykúchať a ešte... Jo, tam sú. To oni prišli až teraz, to je celkom ako neférové. No máme to, ne? Či ešte niekto tu je? Ja teraz popravde neviem. Ale ešte asi niekto, lebo inak... Počkať, čo som tu videl? Ahoj, láska. Woho, konečne ťa mám naspäť. Ajajaj, ťažko odenci dorazili. Tak, tu máme na odzdušnenie jeden ten granátik. Tak. Wow, trošku som nahluchli. Pôjde. Mám to všetko pod kontrolou, hej. Ten ťažko odenec to bude asi celkom ako problém. Ale... Dúfam, že tie ability, čo máme, sa sťahujú aj na arenu. Čiže by sme mohli kuchnúť na blízko. Ak to samozrejme vyjde. Počkať. Ale on není ešte jediný, že? Ešte tu niekto bude. Jop, tam máš granát. Máš broku. Wow. A posledný. Poď, likvidace. Jop, máme ho. Walk with me. You tried to kill me. And now I'm not. You know what? Fuck you. Stop. Wait here. Just listen, please. Paul has my family. Until I know they're safe, I'm trapped here doing whatever Pagan wants me to do. What does this have to do with me? The Golden Path wants Paul dead. I need my family safe. We can help each other. How? I can get you back into a stronghold. Oh, and AJ, take it easy on Reggie and Yumi. They're being played, just like you and I. No, tak fajn, vybojovali sme si slobodu, čož je celkom ako, dajme tomu poľahšujúca okolnosť, kľudne nás mohli zabiť hneď na začiatku, ale nie, oni to majú takto v rámci bavenia, takže tak, AJ na to má, aby si vybojoval slobodu. Dobre, tým pádom máme tu quest za Yukiho a Reggieho, Longinusa a Amitu. Prečo Amitu, keď som zvolil Sabala? Ak môžem takú otázku, neviem z akého dôvodu sme sa dostali ku Amite, ale dobre. A neviem, či dnes ešte nejaké, no hlavnú onu už nejdem určite. Takže dáme ešte nejaký vedlejšiak, aby sme zabili pol hodinu. No takže čo tu máme, toto je oko za oko. Aha, toto je ten quest, ktorý som si pomýlil s tou vraždou. No, ja by som si tam mal asi ostať a dopočúvať ten rozhovor, ale je to úplne zbytočné, keďže waypoint sa nám dá hneď po prijatí misie. Tak, hoši, vy by ste sa mohli uhnúť, čo vy na to? Počujem, že tam máte vypalovačky Rebirej Ranna, takže môže byť. Tak, dobre, vezmeme to s krátkou, presne neviem, čo robím. Tak, to je len čo.
No dobré. Takže tá vražda to je proste zabitie niekoho, ale tu na toto oko za oko, tak to je zabitie niekoho s presne určenou zbraňou, čiže my tam niečo dostaneme, nejakú danú zbraň, ja neviem, revolver, granátomet, ostreľovačku a podobne. Väčšinou to je tá zbraň, s ktorou bola zabitá, bol zabitý ten človek, ktorého idete pomstiť, preto je to oko za oko. Takže uvidíme, s čím zabili tu na jeho otca, ktorý preladil rádio na Rebirej rannu a vojakom sa to nepáčilo. Tak, čo tu máme? Kaž? Jo, túto srandu, tak to môžem nahradiť na miesto tohto. Potom si to vyzdvihnem naspäť. Tak, fajn, a my musíme touto zbraňou zabiť priamo tú osobu, ktorá zabila toho, koho ideme pomstiť. To dáva zmysel, že? Sorry, zapsa v pozadí. Tak, toto... Ostatných môžeme vyzabíjať ako chceme, ale ja hľadám tú osobu, toho veliteľa alebo neviem koho, ktorý tu nie je. Aha. On sa hen tam opiera. Tak to spravíme následovne. Na odreagovanie pozornosti. Tak. A teraz ich tu trošičku asi vyľudníme, aby sa nepovedalo, že to je moc ťažké. Neviem čo. Jen toho si necháme ako posledného, aby vedel, čo ho čaká. Čo ho čaká, neminie. Jajajajajaj, okej. Okay. Môžeš vyliesť sem, super. Tak fajn, a dáme si to by chcelo s touto Don Salieriovkou. A.k.a. dvojhlavňovou upilovanou brokovnicou. Každopádne, moment, tu na som videl jedného typka. Tu máme jednu hedu. Na tohto si nachystám túto srandu. Pozdravujete Don Salieri. Wow. No a borec nakonec. Tak, my ho musíme aj vyfotografovať. Teraz môžem odporučiť taký hint, že stále sa môžete vrátiť k tomu miestu, kde sme vzali túto zbraň a zobrať si tú, čo ste tam nechali. Pravdepodobne máte lepší arzenál, než vám dávajú na tieto misie. A ako náhle ho ja odfotím, tak tá zbraň sa despalne, ale mne to je úplne jedno, keďže ja si ju môžem potom zakúpiť naspäť na tej obchodnej stanici. Takže tak, no dobré, daj mi foťák. Dúfam, že ti to stačí takto zozadu, čo už nedáva zmysel, ale hej, predstav si, že tam je jeho tvár. Tak, teba ešte prehľadáme. Dobre, tu máme jedno oko za oko, ešte som tu videl niekde jedno, tu je. Oko za oko, tak bereme hneď aj to ďalšie. Aj tak sa budeme svičovať na inú zbraň, takže keď už to budem kupovať, tak dovtedy porobíme, čo sa dá. No ja neviem, o čom tu v poslednej dobe rozprávam. Tak, pardon. No, toto teba zoberieme. Toto otvoríme, tak, a kde to je, ukáž, to je zase, jo, pohode, to dobehneme. Aj keď máme tu auto, takže S, auto zlaté stezky si požičame a ideme. Prečo mám minimapu? Čo vás stalo? Jo, už. Hop. Okej, znova, poď, jedem. Tak. Tuším, ma niekto spomína v rádiu, len nestíham to vnímať. Jeď. Tak, pozor. Jojo, to je pekné, že Sabal sa takto ohlasí aj po vedlejších misiách, že to proste nevyčlenili úplne od tej základnej, od tej hlavnej príbehovej kampane. Tak, každopádne revolver, by the way v pozadí. Matka aktuálne vysáva, takže pravdepodobne sa bude stále približovať. To znamená, že by sme to mali rýchlo vystrieľať, skôr než ten vysávač bude v mojej miestnosti, aby sme tu nepočuli a ja som nemusel nič strihať a celkovo bude pre všetkých jednoduchšie. Tak, znova na odreagovanie. Toto len tak decentne. Toto tiež len tak decentne, aby sa nepovedalo, že vám nič nerobím a ja musím zistiť, ktorý je on. Lebo ja to nezistím takto pohľadom, ja ho musím seriózne akože vyskautiť tým foťakom. Použijeme tu, oj, do vody, hop. Ty krása, tak toto som mega saveol to odhalenie. Lebo pod vami keď je voda, tak sa môžete takto pustiť, ale kebyže to spravím normálne, tak asi ako ryb, no. To je henten. Oh, wow, ahoj. Boom, to bol headshot, hej. Boom, to bol headshot, okej. Okay. Toto bude asi on, že, takže používame revolver. Radšej sa healnem, lebo neviem, čo je toto za zbraň. Jop, to bude zrana kapitána. Ty vole, počkaj, AJ, môže sa ešte raz healnúť, paráda.
To je pekne slabá hovadina toto. Každopádne máme to. Čiže poprosím fotečku. Tak a šup s tým na Facebook. No dobro. Teda máme niekde čestku, tak to môžeme zobrať aspoň tie predmety, keďže peňaženka je aktuálne plná, takže budem musieť niečo zakúpiť a no, že v novej. V ďalšej epizóde sa ohlásim s novou zbraňou, lebo do niečoho to investovať musím, aby som mohol ďalej lootovať. Takže tak, chápeme sa. Môžeš tú čestku? Jo, super. Dobre, v popisku všetko dôležité, my sa vidíme aj keď na budúce. A zatiaľ, ahoj.